Rilo Mamrákovej, 28. V zápätí si po faula došla Lívia Piscová. Piscová premieňa 21-8 a jej prvý trestný teda úspešný ešte bude mať k dobru druhý. Vôbec prvý bod pre Piscovú v dnešnom dueli. Zápätie aj druhý. Teraz ešte raz možnosť pre Piscovú za 2. Piscová za 3 body úspešná. Posledné sekundičky v prvom polčase za 3 body. Piscová urobila si priestor a úspešne poslala loptu do koša, ale nezakončila. Domáce však doskočili, polminútka ešte zostáva dohrať v tretej štvrtine. Bučková Pokon faulovala a to by mali byť 3 trestné hody. Lívia Piscová tak môže rozšíriť svoje bodové konto. 12 bodov na jej konte zatiaľ v doterajšom priebehu. Už 13. No, v zápätí ďalší úspešný trestný. A výborná Piscovej práca a jednoduché 2 body. Teraz ale ďalekonosný trojkový pokus nám predviedla Lívia Piscová. 71, 36, 20 bodov pre Piscovú. No a razom najlepšia strelkyňa duelu. A dobre, v defenzíve Piscová, tej je teraz plná palubovka.